nevždy sa máš tak dobre, ako, ako sa máme teraz. Niekedy jednoducho nemáš prachy, hej. Keď nemáš prachy, tak sa musíš proste zariadiť, hej. Cez koho si sem ty vlastne prišiel? Čo? Vy si nejaký fizel? Alebo čo? Peniaze máš koľko na to? Dipende che tipo di problemi hai. Sempre fatto tutto bene. Tu hai fatto tutto male. Zoberieš ma? Ide o to, že v aute je najdôležitejšia počas jazdy dobrá nálada, hej? Dobrá nálada. Poďme, poďme, poďme. V Taliansku je to super, no určite lepšie ako doma, hej? Doma na Slovensku čo? Nič. To prčic fizli. Bola to blbosť! Vieš, do akých problémov som sa mohol dostať? Nie ja. Nie, nie ty, ja. Doľava. Ja by som šiel doprava. A ja doľava. No, ale asi pôjdeme spolu, že? No tak doľava.